S tou maminkou nemôžem sa tiež ubrániť starému detskému vtipu, že v škole mali deti povedať vetu na to, že aká je maminka starostlivá, že mama je len jedna. A tak Marienka povedala, že keď som bola chorá, mala som horúčky, mamička sa starala o mňa, vymienala mi obklady. Mama je len jedna. No a ty, Jožko, čo máš? No tak ja, my sme boli 11 detí a o každého sa starala, vychovala, oblieka. Mama je len jedna. A Imro sa hlasí, ty čo máš, Imro? No tak mama bola s frajerom vedľa v spálni a kričala na mňa do kuchyne, dones mi dve fľaše vína zo špajze. Ja som zakričal, mama je len jedna.